Čaute, tu je Telko Vios pri ďalšom videu. Dneska to máme video z hry GTA 5 online. A pre ľudí, ktorí hrávajú na počítači, tak tu máme mod menu, ktoré mi poradil môj veľmi dobrý kamarát Hubky. Jeho kanál vám na dopisu videa, určite mu dajte odber, pretože sa snaží dosiahnuť nejaké číslo, neviem aké, ale určite sa na niečo snaží. Takže určite choďte tam, dajte mu odber. A vďaka nemu mám pre vás toto video. Je to mod menu do GTA 5. Nebojte sa, je to aj na online, nie je to len na single player. Stačí, keď pôjdete na túto stránku, ktorú vám dám do popisu videa a tam si to vlastne stiahnete. Jedno, čo treba urobiť, je, aby ste si dali proste slow download free. Začne sa vám to stiahovať. No a keď to budete mať stiahnuté, tak to jednoducho otvoríte, váš prehliadač si zavrete. No a byť vami to radšej hodím takto len na plochu. Keďže ja to už na ploche mám, tak to len zavrem a mám to sem. Jediné, čo treba urobiť, ak chcete mať mod menu vo vašej hre, tak stačí otvoriť to. Máte tu takýchto 5 súborov. Otvoríte Extreme Injector a bude vám tu písať DLL Name alebo AddDLL. Takže tam nejaké DLL pridáte, treba vám pridať najprv do menu Ultimate. Keď ho tam budete mať, tak zase dáte AddDLL a dáte si tam DLL on Crack. Keď to tam budete mať, tak jednoducho teraz zavrete si všetko, čo nepotrebujete a zapnite si hru GTA 5. Upozorňujem ľudia, radšej si zapnite najprv single player, pretože ako náhle si zapnete online a až tam si zapnete cheaty, tak je to dosť nápadné. Takže vám odporúčam, choďte do single playeru, tam si to zapnete a napojte sa do online. Je to také lepšie, pretože vám na to neprídu a je to proste také nenápadnejšie. Takže zapnete hru. No už iba počkáte, kým sa vám to načíta do vašeho story módu. No a ako náhle sa napojíte do single playeru, tak stačí, keď pôjdete na vašu plochu. Keď budete na vašej ploche, tak treba zaškrtnúť iba dope menu Ultimate, dáte inject. Napíše vám proste, že to uspelo, že to je proste successfully, že to ide. Potom dáte DLL on crack, dáte zase inject a zase vám napíše, že to proste uspelo. Ako náhle toto spravíte, tak zapnete vaše GTAčko. Samozrejme, ja keď zapnem tie cheaty, tak mi to troška začne lagovať, aj keď nie moc, ale sem tam mi to proste klesie aj na nejakých, dajme tomu 15 FPS. No a teraz sa už v kľude môžete napojiť do GTA Online. No ľudia, ako náhle sa napojíte do online, tak vidíte zo sprchy samozrejme, ak tam ste. No a jediné, čo treba urobiť, tak je ísť ku svojmu počítaču. Ha, ale nie, robím si srandu. Stačí už iba štiknúť hviezdičku, ktorá sa nachádza nad vašou numerickou klávesnicou, ktorá vám zapne celé vaše modmenu. Môžete tu robiť, čo len chcete, ale nie vám to ukazovať. Jedné, čo vám ukážem, tak je, že sa môžem teleportovať, napríklad na Moučiliad. No ako môžete vidieť, tak sme na mode Chiliade ľudia. Sice sa mi ešte musia načítať textúry a všetko, ale proste takto vyzerá to mod menu, inak ľudia, zabudol som vám povedať, že ak sa mi náhodou stane, že dostanem ban, tak vás sa hneď o tom budem informovať a nezabudnem na vás, nebojte sa. Mod menu mám už nejaké 3 dni a nič sa mi stále nedieje s účtom, takže si myslím, že to je dosť undetected. A ak by sa náhodou niečo stalo, tak vás za to neručím, prepáčte, ale proste ja za to nemôžem. Je tam nejaká šanca, že dostanete ban, ale malá. Ešte vás chcem upozorniť pred jednou vecou a to je tá, že napríklad keď budete robiť nejaké somariny, niekomu robiť zle, tak môžete do chatu napísať, že vás reportuje. No a ako náhle to napíše, tak sa radšej odpojte ľudia, pretože je to dosť nebezpečné a myslím si, že vám za to môžu dať naozaj ban.
Takže na toto dávajte pozor a hneď ako vám to napíšu, tak sa radšej odpojte. Chcel som vás len takto varovať, aby ste nemali vyba na svojom účte. Chcel som vám pomôcť a dať vám do hry GTA 5 mod menu. A ja len dúfam, že sa vám toto video páčilo, ľudia, prepáčte, bol to môj prvý tutoriál. A ja ďakujem Hubkymu, že mi tieto cheaty dal. Každopádne ďakujem aj vám, že ste pozreli video. Dúfam, že ten mod menu vám nejak pomôže. Ak nie, tak prepáčte a ak áno, tak určite zanechajte like a vidíme sa na budúce. Čaute.